Ahojte pri ďalšej časti Canva tipov. Ukážeme si dnes, ako nájsť viacstranové šablóny alebo ušetriť čas pri tvorbe e-booku. Do vyhľadávačika si napíšte e-book wellness. Otvorí sa vám stránka plná šablón. Pri každej z tých šablón vidíte dole v jej ľavom rohu, či má možnosť viacerých stránok, alebo je to len základný layout alebo len základné pozadie, pretože je tam veľmi veľa aj šablón takých, ktoré majú viacero stránok a sú predpripravené na to, aby ste vy už len vymenili text, vymenili fotografiu a poprípade zmenili farbu pozadia a daný dizajn môžete použiť za svoj. Tu napríklad vidíte, ani yoga, ani wellness, ani healthy lifestyle nemajú žiadnu ďalšiu stránku, preto ak hľadáte viacstránkový dokument, tak takýmto štýlom, že tou myšou prejdete na danú šablónu, zistíte, či má viacej stránok alebo nemá viacej stránok a potom si už len stačí vybrať. My si pre príklad vyberieme wellness, použiť šablónu a ukážem vám, ako to vyzerá v tej šablóne. Je tam viacero stránok predpripravených, takže už len začať používať. Veľa zábavy!